vyhrávate, hadamo, nie ste unavené. Sme Fantagíro, sme na smrť unavené. Sedíme v sedle už od rána. Čo keby sme si trochu oddychli? Potrebujem horúci kúpeľ a pozrieť sa do zrkadla. Vy ešte nie ste unavení? Ja nie, generál. Ale ak ste vyčerpaní, môžeme si urobiť prestávku. Pomoc! Pomoc! Prepadli ma! Chytili ma! Pomôžte mi! Pomoc! Zachráňte ma, Grosswalder! Za okami si dole, už toľko nenariekaj! A to si ty, Fantagíro? Ubohá Karolína. Kto by ťa už len chytal, ty hlupáčik? Sama si sa zachytila o vetvu. A Fantagíro ju odsekla mečom. Poďte sa sem pozrieť. To je tvoj obraz, ty moja malá chudinka. Môj obraz? Stala som sa obeťou nejakých zlých síl. Dokonca veľmi zlých síl. Kto ma takto zohavil? Všetko je len tvoja vina. Ty si nahovorila ocka, aby nás pustil. Pozri sa, ako vyzerám. Tak dobre, generál. Máte pravdu. Bude lepšie, ak si oddychneme. Utáboríme sa tu. Veľmi oslepuje. Prestaň, nechcem. Nejaký meč na svete sa tak neblízka. Môže sa v ňom vidieť ako v zrkadle. Nechcem ho. Nerád by som oslepol už len z jeho lesku. Čo je s tebou? Zmenil si sa, bratku. Hádam sa, len netrápiš pre ten súboj. Mám pre teba novinu, Romualdo, dobrú novinu. Už idú, už sú na ceste k nám. Traja rytieri v zbroji, pre každého z nás po jednom. Čo ti je? Čo sa stalo? Tak povedz, čo spravíme. Čo zamýšľaš? Už som sa rozhodol. Nech to rozhlásia. Čujte, čujte! Čujte vôľu z rozhodnutia nášho panovníka. Na želanie nášho kráľa Romualda, nech sa všetky mladé panny súce navidaj dostavia do jeho paláca. Ale ešte dnes. Všetky panny však musia byť zahalené od hlavy po pety. Nesmú mať oblečené nič, čo by mohli vystaviť na obdiv. Nič okrem očí.
tak hlasno, inak ťa začujú vonku. Chceš, aby zistili, že nie sme muži? Nemala by si sa s ňou rozprávať tak tvrdo. Pozri, čo je narobilo brnenie. Ty moje chúďatko. Uvažuj trochu, Karolína. Dnes ťa tie odraniny náramne pália. Ale už zajtra sa ti na plusgieroch urobia chrasty. A po istom čase, keď ti odpadnú, objaví sa pod nimi tvrdá pokožka. A tu už potom neoderie nejaké brnenie. Tešíš sa na to? Ale teraz mám už toho naozaj dosť. Neostanem tu, ani keby ste ma priviazali. Už ani na okamih. Vraciam sa domov. Asi si istá, že to dokážeš sama? Mali by sme s ňou poslať aspoň dvoch mužov ako sprievod. Ja? S dvoma mužmi? Nie, v nejakom prípade nie. Požiadam generála, aby ma on odprevadil. Vynikajúci nápad. Čo sa týka dôvery, tak on je ten posledný. Veď tu zastupuje nášho otca. A dokonca to robí celkom nezištne, nie? Odjak živa podplácal tých falošných mudrcov, aby vraveli to, čo on chce. Tak to ti neverím, sestrička. A keby si netrávila celé dni s ihlou a ničou. A keby si sa ty, Karolína, pozerala aj inám ako do zrkadla, neotvárali by ste od udivu len oči, ale aj ústa. Prečo to nepovieš ockovi? Lebo špehovanie je neslušné. A preto si to necháte pre seba. Sľúbte to pre každý prípad. Lebo inak... Ani nemuknite o tom, čo som vám povedala. Keď už obe budete na zámku, mlčte. Hovoríš aj o mne? Áno, Katarína. Bude lepšie, ak sa vrátite. Je to márne, nepomôžete mi v súboji proti kráľovi Romualdovi. Leda, že by si sa do neho pustila ihlami a nožnicami. A ty, Karolína, iba ak by si ho doškriabala hrebeňom. Popravde, vzala som vás len preto, že by ste ma samu neboli pustili. Ibaže teraz, milé sestričky, ste mi už naozaj iba na ťarchu. Ustavične len jajkáte a stonete. Trápite sa celkom zbytočne. Fuj, si tvrdohlavá a odporná a hnusná, vieš? Si ešte horšia. Ty si totiž vypočítavá. Ale v jednom máš pravdu. Naozaj bude lepšie, ak sa vrátime domov. No nezabúdaj. Pre tú tvoju hrubosť nikdy nenájdeš človeka, ktorý by ťa raz ľúbil. No a čo? Ja ani nechcem, aby ma niekto ľúbil. A teraz choďte. Veľa šťastia, Fantagiro. Odídeme radšej hneď. Ale si neviem predstaviť, čo urobí chudá gocko, keď mu oznámime, že sa vraciame. Stalo sa, ako ste očakávali. Katarína a Karolína sa vracajú domov. To je dobre, Tonino. Zostáva nám už len tá malá Fantagiro. Aj tvoj nedoho zdoláme a potom bude koniec tomu hlúpemu súboju. Húska. Kam si sa ukryla? Alebo si ma aj ty opustila? Prečo som vždy sama? Prečo ma vždy všetci opustia? Prečo je osud taký krutý? Prečo je mojou spoločničkou samota? Počkajte! Karolína! Katarína! Prepáčte mi, prosím. Prepáčte všetko, čo som vám povedala. Možno som to ani tak nemyslela, možno áno, ale teraz ma to všetko veľmi mrzí. Vrátim sa s vami. Prosím ťa, prepáč, Katarína.
Máš pravdu. Svojou povahou zraňujem aj seba. Ani ja som nebola k tebe najmilšia. Ale ani ja som to tak nemyslela. A to, že ťa nikto nemá rád, nie je pravda. Ja ťa mám veľmi rada. A ja, Fantagiro. Takže ma beriete so sebou? Nenecháte ma tu samú? Veď ty nie si sama, Fantagiro. Máš svoje pevné odhodlanie, svoju úžasnú odvahu, svoju silnú vôľu, svoj spravodlivý hnev. Konečne nadišiel okamih, kedy môžeš všetkým dokázať, aká je tvoja cena. Zrazu sa bojím, že to nedokážem, že vás klamem. Aby si to dokázala, musíš sa najprv pokúsiť. My dve sme nikdy neboli v pokušení niekomu niečo dokazovať. No ty si taká odjakživá a teraz môžeš naplniť aj svoje tajné želania. Verím, že to dokážeš, Fantagiro. V srdciach sme aj my s tebou. Keby sme tu zostali, len by sme ti prekážali. Ty vybojuješ víťazstvo aj za nás dve. Veľa šťastie, sestrička. Ďakujem, Karolina. Aj tebe, Katarína. Myslíte na mňa. Chceme prejsť, znešený rytier. Uhnite nám z cesty. Prečo ja? Vy mi ustúpte z cesty. Alebo chcete využiť okolnosť, že tu stojíte traja proti jednému? Ak súdite tak, postavím sa vám sám. Nie, Ivaldo, nerob! A teraz mi uvoľnite cestu. Sme čestní muži. A iba naša čest nám bráni, vznešený rytier, že vašu výzvu na boj neprijímame všetci traja naraz. Ani jedného z vás som nevyzval na boj, ale bol som napadnutý. Nechaj ho tak, Kataldo. Muži, ktorým v žilách koluje kráľovská krv, sa nebudú pristavovať pri obyčajnom rytierovi. Lenže ja nie som obyčajný rytier a hneď vám to aj dokážem. Bojujte, ak máte odvahu. Prenechaj ho mne. Dostane, čo mu patrí. Pomôžem vám vstať. Podajte mi ruku. Ďakujem, neunúvajte sa. Hravo vstanem aj bez vašej pomoci. Kto ste, pani? Prichádzam sem, aby som sa postavil v súboji kráľovi Romualdovi. Ak ho stretnete, odkážte mu, že prichádza gróf z Waldorfu, aby si s ním zmeral sily. Dúfam, že sa čoskoro zoznámime. Počkajte, rytier. Práve ste sa s ním zoznámili. Gróf. Ja som kráľ Romualdo. Úmyselne ma chcel pokoriť a ponížiť. Je to obyčajný nehanebník, k tomu arogantný a navyše zbabelec. Nemá ani odvahu, aby ma zabil. Myslíš to vážne, moja milá? Pravda, že? Neuberiteľné, ešte moje sa zlieva, že ti daroval život, keďže si zakopla okorňa, spadla. Bol to od neho statočný a rytierský šlachetný čin. Drž zobák, húska, alebo sa ti žiada na pekáč?
Mňa poľahky umlčíš, ak sa ti raz zachce, ale čo urobíš so svojím svedomím, moja milá Fantagiro? Pretože vo svojom vnútri, vo svojom srdci cítiš a vieš, že kráľ Romualdo je čestný bojovník. A keď je už taký čestný, prečo za neho bojujú iní? Ty na celko jasnejšie, porazil by ťa šmahom ruky. Je to obyčajný barbar. Hádam, áno, ale veľmi pekný barbar. Nezafáraj už toľko. Dovolíš? Odkedy sa husy vyznajú v mužoch? Celkom pekný muž. Čo je na ňom vlastne pekné? Vôbec nič na ňom nie je pekné. Máš ty, bratku, šťastie. Najkrajšia žena tvojho kráľovstva tancuje len pre teba. Dokedy ju chceš odmietať? Je stelesnením krásy. Len sa pozri na tú postavu. Na jej oči. Nerozumiem ti, Romualdo. Pochopím, ak odmietaš jedlo alebo dobré víno. No prečo odmietaš tú ženu? Urobí pre teba všetko na svete. Zaželaj si niečo. Je iba tvoja, Romualdo. Môžeš ju požiadať, o čo chceš. Je to pravda? Môžem ťa požiadať, o čo chcem? Áno, vaše veličenstvo. Sľúb, že mi nič nezatajíš. Nič, veličenstvo. Tak mi prosím ťa povedz, čoho sa žena bojí najviac na svete? No povedz, nie je to na zlosť. Som naozajstný hlupák, keď som na takú vec neprišiel aj sám. Vchádzate bez ohlásenia, generál. Ospravedlňujem sa, princezná, ale okolnostiami som nutený správať sa k vám ako k mužovi. Nikto nesmie mať ani len potuchy, že nie ste rytier. Práve pred chvíľou sem dorazil rýchly posol od mladého kráľa. Ale, tak už, kedy bude súboj? Nejde o súboj, princezná. Posol prišiel s pozvaním na lov. Čo je to za hlúpý nápad? Veď je to smiešne. Povedzte mu, že nepríjmam. A ešte mu odkážte, aby nezabúdal, že už nadišiel čas, kedy mal stanoviť deň súboja. Moje sestry sú už dávno doma. Zostala som tu celkom sama. A už je mi dlhý čas. Múdre rozhodnutie, grof z Waldorfu. Ste prezieraví, máte moju úctu. Je samozrejme, že to pozvanie na lov je celkom priehľadný zámer, ako vás hravo pokoriť. Vôbec nechápem, prečo by ma král mal pokoriť.
Ako viem, všetko je už pripravené. Analov sa pôjde do zlopovesnej havranej rokliny, gróf. Nijaký muž zatiaľ nenazbieral dosť odvahy, aby vstúpil na výsostné územie posvetného zvera. Nehovoriac už o slabej žene. Ja sa nebojím nijakého zvera. A najmä toho posvetného. Dajte na mňa. Riadte sa svojim citom. Neprijmite pozvanie. Nejaká žena nie je stvorená na lov. Nie, príjmam kráľovo pozvanie. Aspoň sa tam ukáže, kto koho pokorí skôr. Tak teraz už naozaj nerozumiem, Romualdo. Prečo práve tu, havranej rokline? Čo skoro všetko pochopíš, Kataldo? Len maj chvíľku strpenie. Zostaňme radšej tu v lese, tu sa dobre loví. Neprišli sme sem kvôli zveri. Nie? A kvôli čomu, ak sa smiem spýtať? Pozrite. Buďte pozdravení, ctení rytieri. Veď je to ešte len mládenček. Mňa tento mládenček premohol. Nie, Ivaldo. To nie je nejaké dieťa. Ba ani mládenček. Buďte pozdravení. A vitajte tu na mojom území. Gróf z Waldorfu. Na našu loveckú vychádzku prichádzate presne. Ďakujem. Ale čo mienite loviť v posvetnom lese, v ktorom je zabíjanie zveri zakázané? Alebo sa vaši priatelia oblečú za jelene? Hm? Len jedno je dôležité. Lov sám o sebe. A nezáleží na tom, či je korisťou medveď, alebo nejaká žena. V tom predsa nie je nejaký rozdiel. V mojich očiach je to obrovský rozdiel. Medvede sa zvyčajne lovia kvôli kožušine. Za to ženy sa vôbec nelovia. Ženy nie sú divá zver. Nie, myslím, že sme si nerozumeli. Mal som na mysli len honbu na lásku. Ale vidí sa mi, že takéto rozhovory ešte nie sú vhodné pre vaše mladé uška. Alebo sa mýlim? Isté je, že som sem nemeral cestu kvôli dišputám, Romualdo. Vyjavte mi konečne, čo budeme loviť. A dajme sa radšej na cestu. Čo by vám bolo milšie? Jašterice? Alebo motýle? Mne je to jedno. Vy zvolte korisť. Ja sa len tak niečoho nenalakám. Naozaj? A neposvetného zvera? Nijakých zvierat sa nebojím, Romualdo. Ani skutočných, ani vybájených. Kde nájdem posvetného zvera? Zaveďte ma k nemu. Ako ste to mohli urobiť? Prepáčte, otecko, ale my by sme to nikdy nedokázali. Keby sme sa my dve pustili do boja, boli by sme hanbou pre celé kráľovstvo. Ale mlč. Netrápi ma, že ste tak rýchlo zutekali z boja, ale že ste tam nechali svoju sestru samú ako prst. To ste nemali urobiť. O Fantagiro, nemajte strach, otecko, dá si poradie aj bez nás. Hm? Z vašich troch dcer, otecko, je ona jediná, ktorá dokáže všetko. Ale je z vás najmladšia. Veď ešte takmer dieťa. Ako by som sa len dozvedel, čo sa s ňou deje. Mám to. Moji múdri muži. Požiadam ich o radu a hneď budem aj ja múdrejší. A o mešec zlata ľahší. Zbytočne stráca čas tými srdcami. Čšt. Veď sme Fantagiro slúbili, že to... Čo ste slúbili, Fantagiro? Že je tajomstvo zachováme. Dozviem sa, čo ste slúbili, Fantagiro. Hneď to bude, otecko. Aj tak už nemáme čo skrývať. Fantagiro prišla na to, že tým trom generál platil len preto, aby vám predpovedali to, čo sa hodí jemu. Už dávno som prišiel na to, že sú to len šajbiari a pojašení táraji. Ale že sú aj zradcovia, to je priveľa! Kde ste? Poďte sa, viluári!
Kde ste vy, podlí zradcovia? Pozdravujeme, veličenstvo. Čím poslúžime? Vy, podlí zradcovia, zapredali ste sa generálovi. Za tie vaše podlé lži prídete o hlavu. Ale to je celkom inak, veličenstvo. My nikdy nikomu neubližujeme, iba že váš pán generál chcel, aby vojna pokračovala ďalej. Presne tak, veličenstvo, čo by taký bojovník, ako on robil v mierových časoch. A čo spravím ja s takými luhármi, ako ste vy traja? Kto mi teraz povie, čo sa deje s mojou dcérou? Nepozeraj sa, čo pomôž. Vám sa už teraz neudá veriť. Áno, už pravda je taká, veličenstvo, áno, klamali sme, ale, ale len taký malý linký kúsoček. Tieto kamene neklamú. Nikdy. Ale teda, veličenstvo, ak už neveríte našim slovám, tak možno uveríte vlastným očiam. A hne to bude. Veličenstvo, tu sú. Prilejeme krvi z mladej zmie. Hlavičku všemocného cesnaku. Cibule. Tak, cibule. No, tak. Šťava z koreňa padrín zlovoľného. Cingilingi. To je zaklinacia formula. Ak skutočne chcete vidieť princeznú Fantagiro, musíte sa čo najviac sústrediť. Pozrite, veličenstvo. Neviem a neklad mi hlúpe otázky. Larum farum, elixírum čárum, várum kotlárum, čárum gulárum. Tak čo je? Koncentrátus liquidus, mostra mostrus secretus filia, várum kotlárum, čárum gulárum. Zas to nefunguje, čo budeme robiť, a čo? Aha, už je tu! Zázračná kula je tu! Konečne! Maldoto, tomu naozaj nerozumiem. Čo je to za hora? Vyzerá to presne ako... Ako to? Vyzerá to? Ako to vlastne vyzerá? Vyzerá to ako diera. Jaskyňa. Kde nájdeme posvetného zvera? V tamtej jaskyni. Tak nechápem, na čo ešte čakáme. Poďme hore. My traja tam nesmieme ísť, grof. Jaskyňa leží na našom území. Len cudzinci tam majú prístup. Dobre, tak idem sám. Koňa nechajte tu dolu. Musíte tam výjsť pešo. Nebojte sa. Postrážime vám ho, kým sa vrátite z návštevy u posvetného zvera. Chcete, aby som ho usmrtil? Nijaký smrteľník nie je schopný zabiť. Ale stráži tam zlatú ružu, prineste mi. Dobre, ako by ste ju už mali? Stojte! Počujete, stojte! Ja som len žartoval, grof! Tak stojte! Prepáčte, smelý rytier. Neželám si, aby ste tašli. Do posledného okamihu som veril, že odmietnete. Vaša zbabelosť by bola pre mňa dostatočným zadosťučinením. Ale teraz sa už presvedčili, že vám odvaha nechýba. Vráťte sa, v skúške ste obstáli. Odmietam niečo dokazovať prázdnymi slovami, pamätajte si to. Ak som raz povedal, že tá pôjdem, tak tá a idem. Ste šialení a tvrdohlaví, počkajte! Nechoďte tak, grof, bude to váš koniec! Nechoďte dnu! Urobím, čo si želáte! V tomto okamihu som ochotný stanoviť deň aj hodinu nášho súboja! Prosím vás, vráťte sa! Veľmi rád si s vami zmeriam sily v čestnom súboji. Vráťte sa, zaprisahávam vás! Nie, na prísahy je už príliš neskoro. Bohužiaľ, máš pravdu. No dobre, vy ste to tak chceli! Ale vedzte, že posvetný zver ešte neušetril nejakého človeka! Dobre si to rozmyslite! Počuj, čo to znamená? Chcem dôkaz, chcem nejaký dôkaz. A nedokázal, že má odvahy už dosť? Alebo sa obojíš? Nie, nebojím sa, už vôbec nie jeho. Bojím sa jeho očí. Tých hnedých očí.
teraz viete, čo mi odpovedala tanečnica, keď som sa jej v bezradnosti plný pochýb opýtal, čoho sa každá žena najviac bojí? Áno, posvetného zvera. No čo má s tým krov? Tu máš to, Nino, vypisy. V tejto chvíli sme prišli aj o tretieho bojovníka. Ste si tým istý, generál? Vieš, kde usporiadal kráľov? Vraveli ste, že v Havranej Rokline. No a čo sa nachádza v Havranej Rokline? Och, zabudol som na to. V nej prebýva posvetný zver. Správne, a vieš, čím sa živí posvetný zver? Ženami. Vraj mu chutia iba ženy. Vráťme sa, pán Takýro, kým sa ešte dá. Ty sa, Mari, nebojíš tej posvetnej podvory? Nie. Bielý rytier. Ten ma naučil nebáť sa. Nenaučil ma len, ako sa narába mečom. Naučil ma oveľa viac. Rozprávať sa so zvieratami. A vieš ty, moja milá, že posvetný zver nie je ako iné zvieratá. Ani ja nie som ako iní ľudia. Grov je teda žena. Už len to by mi chýbalo, aby ma porazila žena. Tie hnedé oči, to sú oči dievčaťa a nie muža. Si o tom presvedčený? Nie, Kataldo, nie som. A práve preto chcem ten dôkaz. Nie, je to mladý chlapec, za teba pomýlilo, že je to taký holobriadok. No hej. Nie. Oklamalo ma moje vlastné srdce. Prečo sa tak umáraš pochybnostiami? Nechápeš, Kataldo. Ak je Gros Waldorfu naozaj žena, potom som nemôžem za nejakých okolností bojovať. Už samotné víťazstvo by bolo hanbou. Nuž, hádam, si predsa len nemal poslať grófa do jaskyne. Ale žena by do nej nevstúpila za žiadnu cenu. Každý vie, že tam nájde istú smrť. Grófa usmrtí tá potvora. A máme po súboji. Áno, máš pravdu. Nie, ty tam nechoď. Musím. Skôr, ako bude neskoro. Presvedčím ho o tom, uvidíš. Naozaj, ale to znamená, že sa ho nechystáš zmárniť? Nezabíjam zvieratá. Tak je to teda. Ani kvôli potrave, ani pre nič iné. Ty si nažive, nie? Ak si vôbec nažive. Ak sa bojíš, tak sa radšej vráť. Alebo... Ja sa, Veru, nebojím. Dobre, moja milá, dobre. Teraz ja tu už nenechám sám. Čo sa deje? Rýchlo! Hoďte tam ešte jeden čierny kameň! Áno, už to bude, už to bude. To je posledný. Nájdeš si iný, rýchlo, nech vidím, čo sa deje s mojou dcérou. Nie, nie, ten to nedám, ten posledný. Kde sme to? Nie, nebojím sa. Vôbec sa nebojím. Ani trochu sa nebojím. Thank you.
byť s tebou, pán Tagiro. Nenechaj ma samú. Psst, ticho seď. Grof z Waldorfu! Ozvíte sa mi! Už ste preukázali svoju odvahu! Nedotýkajte sa jej! Nesmiete sa jej dotknúť! Nedotýkajte sa zlatej ruže! Nedotýkaj sa jej! Nie! Nie! Radšej sa jej nedotýkaj. Nedotýkaj sa jej. Ale veď je nádherná. Áno, je prekrásna. Čo je? Čo sa to deje? Ale ja už nemám veličenstvo. Veličenstvo, kamene sa minuli. Nebude už ani guľa, viete? No, už roztratilo moc. Moje dieťa. Ja som Grof z Waldorf. Neprišiel som sem so zlým úmyslom. Veľmi rád by som sa dotkol zlatej rúže. Prišiel som aj preto, aby sme sa pozhovárali. A naozaj hovoríš pravdu? A to je všetko, čo vieš povedať? Či naozaj hovorím pravdu? Máš obrovské šťastie, že si muž. Inak by som ťa už bol dávno prehltol ako chrústa. Takto sa musím uspokojiť len s tým, že ťa zmárnim. To znamená, že ti chutia iba ženy? Správne. Ale prečo? Sú divari až také nemilé, že ich musíš hltať? Prečo by mi boli ženy nemilé? Práve naopak, ja mám ženy veľmi rád. A z tej lásky ich aj jem. Ak mám byť úprimný, sú chudnejší ako muži. Kričí, idem za ním. Nie! To sa nesmie. Pánom jaskyne je posvetný zver. Náš ľud nemá do nej prístup. Neurob tú istú chybu ako Romualdo. Viem, ale musíme ho zachrániť. Ak má zostať nažive, tak si pomôže aj sám. Ty si nepočul to hrozné dunenie. Pust ma. Prepáč, bratku. Ale Romualdo nám to vyslovene zakázal. Čo je? Je už tu. Nerád sa rozprávam s niekým, komu nevidím do tváre. A pritom sa po celý čas na mňa pozeráš. Povedz, kde si? Som všade, okol teba, rytier. Rozumieš tomu aspoň trochu? Ja som ti to povedal, ja som ti vravel, aby sme nešli, no ja sa bojím. Uvidíme, či aspoň teraz porozumieš. Ani teraz ešte nepochopíš.
srdca, rytier. Som v tvojej jaskyni. Som teda v tvojej ríši. To znamená, že som... Si v mojich ústach. Ja to vôbec nepripadá smiešne. Terenky moje. Fantagíro je... Obávam sa, že už nie je medzi živými. Nestrácajte nádej, denčenstvo. Nádej zomiera posledná. Spomeňte si. Spomeňte si na legendu o posvetnom zverovi. Ešte nikdy nejaký človek nevyšiel v jaskyne živý. Pretože posvetný zver mužov usmrcuje a ženy požiera. Veď je to hrozné. Lenže ako je možné, a to sa pýtam sám seba, ako je možné, že v jaskyni nezostala po ženách ani jedna kostička? Lebo ich hltá celé, pretože v povesti sa hovorí, že ho zničí iba žena. A tou ženou môže byť práve princezna Fantagíro. Žena? Fantagíro? Áno. A nie? Áno! Áno. Tarada, už viem, čo spravím. Tak vrav. Vyškrtni mi z krídla pierko. A! Tak čo? Už si sa rozhodol, ako so mnou naložíš? Ako je možné, že si už dávno neumrel od strachu, rytier? A prečo aj? Veľmi dobre viem, že mi neurobíš vôbec nič. Čo mám urobiť s tým tvojim pierkom? Hádam, len odo mňa nečakáš, že teraz kvôli tebe zmením svoje stravovacie návyky. Nie, ale som žena! Ty a žena. Ak sú tie obrovské kolíhové zuby, znamená to, že mu stojíme rovno na jazyku. Čo myslíš, čo je potom zlatá rúža? No? Z grófa sa teda vyklulo chutnučke, hladé dievča. Ale pravda, že to je čapík. Pohyblivý výrastok na podnebí. Ty si teda žena, ale to je pre teba veľmi zlé, pretože ťa zhltnem. Nebojím sa, pretože sa ma ani nedotkneš. A vieš prečo? Lebo nemôžeš robiť dve veci naraz. Aj jesť, aj smiať sa. Nie, nechaj ma, prečo mi to robíš? Ideme dnu, Kataldo. Ak nájdeme len nehybné telo, znamená to, že Grof bol muž. No ak nenájdeme nič, zhltol zver ženu. Tak či onak je to moja vina. Nikoho som nemal právo vystaviť takej krutej skúške. Nemám ísť s vami? Takže sa vám nič... Bál som sa, že vás ten zdar zhltol. Ale jemu chutia len ženy. Nepotrebujem vašu pomoc. Nechápem vás. Najprv ma pošlete na istú smrť a potom mi chcete pomáhať. Mám tomu rozumieť tak, že sa bojíte súboja so mnou? Nechcel som, aby ste šli až do jaskyne. Považoval som to len za výzvu. Myslel som, že sa posvetného zvera bojíte. Prečo by som sa bál nejakého zvera? Bol veľmi milý. Prežili sme príjemnú chvíľu plnú smiechu.
Očakávam vaše posolstvo. Dovidenia, rytieri. Nie! Nikdy nebudem bojovať so ženou! Bolo by to pod moju dôstojnosť. Nemôžem, naozaj, verte mi! Nehovor nezmysly, gróf sa vrátil z jaskyne živý. Ale posvetný zver sa ho ani nedotkol. Takže to nie je ani muž, ani žena. Radšej pripúsť Romualdo, že sa bojíš boja s ním. Zopakuj to a ja ti dokážem, že sa nebojím oddeliť ti hlavu od tela. Čo chceš vlastne vedieť? Či je grof muž alebo žena? Bojuj s ním a prídeš na to sám. Ale ja to musím vedieť predtým. Zatiaľ súboj odrieknem. Je to neuveriteľné, ale... ja tú ženu ľúbim. Ľúbim ju, ľúbim ju. Nie som schopný myslieť na nič iné, iba na tie oči. Ach, tie oči. Nie je to dostatočný dôkaz, že to nie je muž? Aby si si bol celkom istý, pripravíme malú lesť. O jednej by som vedel. Nechaj to na mne, Romualdo. Mám to už premyslené. Netvár sa tak skormútene. Prídeme veci na koreň. Prečo ma poslal do jaskyne, keď vedel, že tam môžem zahynúť? Keď je toto nepriateľ. Že by ma až tak nenávidel? Prečo? Tvár ho ľúbiš? Ty si ale hlúpa huska, netáraj. Asi má zo mňa strach. Za to ja sa ho nebojím ani trochu. Už sa neviem dočkať, kedy môj meč prenikne jeho brnením. Ty s tým chudákom nebudeš mať zľutovanie? Veru nie. Dovolíte, aby som bol. A súboj musí byť čo najskôr. Ďalšie posolstvo od kráľa Romualda. Tento raz ho naozaj musíte odmietnúť, princezna. Rýchlo, prineste vodu! Rýchlo! Vrav, čo sa stalo? Čo je s grofom z Waldorfu? Žije? Umrel? Nie. Nie, žije. Porazil posvetného zvera. Nastalo hrozné zemetrasenie. Jaskyňa Zlatej rúže už nejestvuje. Ďakujem ti za dobrú správu. Ale to znamená, že sa ešte dnes stretne v súboji s kráľom. Áno, otec. Nie, vaše veličenstvo. Kráľ Romualdo odkázal grófovi z Waldorfu, že sa budú pretekať v plávaní. A to, preteky v plávaní. Dúfam, že gróf odmietol. Nie, vaše veličenstvo. Gróf výzvu prijal. To nesmieme pripustiť, otecko. Veď keď sa vyzlečie... Tak... Keď sa vyzlečie, hneď každý zbadá, že nie je muž, ale žena. Áno, preteky treba prekaziť. Počkajte, nemá to význam, vaše veličenstvo. Už by ste ta nestihli prísť na čas. Ja som bol v sedle celú noc a celý deň a uštval som na smrť dva kone. Kým by ste tam vy dorazili, už by bolo po všetkom. Úboj, grof. Iba čo zbytočne strácaš čas. Pri plávaní sa musíš vyzviesť tak, či tak. Nie, poviem, že som sa poranila v jaskyni, nie? Tak. A zostane pekne obviazaná. No áno, áno, to môžeš, len či ti to niekto uverí. Ak si král Romualdo vymyslel niečo iné ako súboj, tak len preto, že má podozrenie, že si žena. Chce ťa vidieť vyzlečen. Chce, aby si sa obnažila pred jeho ľudom.
Možno, ale odmietnutie by bolo ponižujúcejšie. Čo urobíš? Čo keby si ma prečarovala na muža, ha? To sa nedá, moja milá. Iba ja môžem meniť podobu. Na iných to neplatí. Takže nemám nejakú nádej. Keď Romualdo zistí, že nie som muž, ale žena, súboj istotne odvolá. A odveká vojna sa nikdy neskončí. To by nebolo dobré. Ale nič také sa nestane. Chcem hovoriť s najrýchlejším jazdcom. Kde ho nájdem? Je tu pred vami, pane. Povedz mi, čo máš najradšej na svete? Dobré víno, pane. Nepoznám nič lepšie. Počuj, ak splníš, čo ti prikážem, za odmenu dostaneš všetky vinohrady tohto grófstva. Vidíš tú zástavu? Áno. Keď jej tieň dopadne priamo na kameň, vysadneš na najrýchlejšieho koňa a okamžite pricváľaš k rieke. Ja už budem stáť na brehu, pripravený zmerať si sily v plávaní s kráľom Romualdom. Musíš sa tváriť, ako by si bol vyčerpaný, zronený a plný smútku. Oznámi, že môj otec náhle ochorel a že sa musím urýchlene vrátiť domov na zámok. Porozumel si všetkému? Pravda, že ctený, pane. Prisahaj, že všetko vyplníš podľa príkazu a že sa nedáš zdržať za nejakú cenu. Čo viac si môžem želať, ako slúžiť svojmu pánovi a jeho vinohradu. Nič ma nezadrží. Prisahám, pane. Na svoju česť. Rád by som tvoju prísahu trochu poopravil, jazdec. Ak ma sklameš, do konca života nedostaneš ani kvapku vína. Nech je tak, pane. Všetok náš ľud sa teší a jasá, že nejdeme do vojny. Všetky vojny by sa mali končiť čestnými súbojmi. Kráľa proti kráľovi. Čo urobíš, keď zistíš, že gróf z Waldorfu nie je muž, ale žena? Potom sa s ňou ožením. A ak je to predsa len muž? Konečne ho vyzvem na súboj. Na neľútostný boj muža proti mužovi. A myslím to celkom vážne. Kto prehrá, umrie. Buď ja, alebo on. A potom sa sám zmárnim. Neznesol by si pocit hanby, že si ľúbil muža? Neznesiem bolesť, ak zistím, že to nie je žena. Buďte pozdravení, kráľ Romualdo. Vítam vás, gróf z Waldorfu. To, že ste prijali moje pozvanie, je pre mňa cťou. Nemal som nejaký dôvod, aby som ho odmietol. Môj verný priateľ Cataldo bude mojím sekundantom. Mojím sekundantom bude náš generál. Farebné vlajočky označujú cieľ nášho vodného súboja. Ak sa vám vzdialenosť vidí priveľká, môžeme ju upraviť. Pokiaľ ide o mňa, pokojne ju ešte predlžte. Urobte, čo vyhovuje vám, Romualdo. No dobre. Podmienky sú jasné a nám neostáva nič iné. Len sa konečne vyzliecť. Počuli ste ma, gróf? Povedal som vyzliecť. Tak čo to robíte? Pred dôležitým rozhodnutím posielam dobrým silám poďakovanie. Nepočujete ma? Vzácny pane, príjmite odo mňa čašu starého korenistého vína. Viem, že ste jeho vyznávač a znalec, pane. Preukážte mi pre mňa. By to bola čest, ale... Prosím, napite sa. Až keď sa vrátim. Príjmite vďačne, teraz alebo nikdy. Môj pán je vzácnejšie ako víno.
No ďakujem. Jo! Ako dlho vám ešte potrvá ten ďakovný rozhovor? Nemám rád náhlenie. O chvíľu skončím. Ale Grof, prečo ste sa odvrátili? Máme si vari všetci myslieť, že vás pohľad na obnaženého muža privádza do rozpakov. Do rozpakov? A prečo? Ale pravdu povediac, myslel som si, že ste lepšie stavaní. Bez odevu ste dosť chatrní. Ďaká za uznanie, Grof. Už sa nemôžeme dočkať, aby sme vzdali úctu vašej postave. Nepotrebujete moju pomoc? Hotovo! Koľko kabácov máte ešte pod tým? Tu je o mnoho chladnejšie ako u nás doma. Nie som na chlad zvyknutý. Ach tak, ani som netušil, že ste až taký citlivý. No tak prosím, zhoďte aj tú poslednú vrstvu. Pomôžte mi. Och, pomôžte mi, no tak, pomôžte mi, Čo sa vám prihodilo, dobrá žena? Ach, prenešťastná hodina, prepadli ma. Och, páne, pomôžte mi, Už dlhšie nevydržím tie bolesti. Vy máte istotne dobré srdce. Z očí vám hľadí taká šľachetnosť a dobrota. Len čo dorazím k rieke, dobrá žena, niekoho vám pošlem. O nie, pomôžte mi hneď, lebo tu zahyniem. Mám dôležité poslanie. Môj pán ma požiadal o istú láskavosť. Vydržte. Som hotový. Začnime. Veď ešte nie ste vyzlečený, Grof. V mojej krajine je zvykom plávať dokonca v plnej výzbroji. Ale odev pri pohybe vo vode iba prekáža, Grof. Ja by som bol takto vo výhode a to by nebolo čestné. Buď sa vyzlečiete aspoň tak ako ja, alebo to necháme tak. Povedali ste, že sa nechcete obnažiť kvôli chladu. Lenže ja si už pomaly začínam myslieť, že máte s postavou niečo, za čo sa možno hanbíte. Pomoc! Pomoc! Pomôžte mi, prosím. Zmilujte sa, pane. Pomôžte mi von z vody, ja neviem plávať. Ani sa odtiaľ nepohnite. Vybavím rýchlo, čo mám a hneď som tu nazad. Nie, potom už bude neskoro, šlachetný rytier. Vaše srdce neprekypuje len šlachetnosťou, ale aj láskou. Dokážte, že sa nemýlim. No. Na čo ešte čakáte? Veď skočte, Grof. Voda je vynikajúca. Vyzlečte si košelu. Inak budem naozaj nútený myslieť si, že ste... Že som čo? Že neviete ani plávať. Ja plávam ako ryba. Čo je? Čakáte na niekoho? Nie. Nečakám. Ak je tu niečo, nejaká prekážka, povedzte, čo je to. Buďte aspoň čestní. Nie je to prekážka, ale dôležitá otázka. Unúval som sa sem kvôli súboju s vami. Miesto mužného boja mi ponúknete lov. A miesto meča mi ponúkate nedôstojné člapkanie sa vo vode. Chcete pozabávať svoj ľud a priateľov, alebo chcete vyhrať vojnu? Alebo sa toho rozhodujúceho boja bojíte? Nebojím sa nikoho a ničoho. Dokážte to! Ongol!
chytaj! Tá voda vás aj tak neminula. Hádam, že sa neutopili. Tak preto ste sa zdráhali. Neviete plávať, Grof. Prepáčte, veľmi ma to mrzí. A prečo ste tak zbledli? Neznášate pohľad na krv? Nie, Romualdo, len ma mrzí, že som vás nezabil. A čo vám v tom bráni? Skúste to ešte raz, možno sa vám to podarí. Len vložte do úderu silu. Smiete byť tak blízko. Ešte sa zakrvavíte a to bude hrozné. Vaša krv je pre mňa bezcenná. No prosím, pozrieme sa aspoň na vaše obnažené nohy. Sú akési neduživé a bez mužných svalov. Poviete teraz, Romualdo. Zvíťazili ste. Máte môj život. Zabite ho! Usmrťte ho! Na čo čakáte, Grof? Nesmiete mu darovať život. Stratil by čest. Zvíťazili ste. Berte si môj život. Nie, nemôžem to urobiť. Ste zbabele za zradca. Vaše hanebné správanie zneúctuje a znevažuje náš ľud. I hneď o tom upovedomím jeho veličenstvo, vášho otca. A to sa spoľahnite, Grof z Waldorfu. Môj milovaný bojovník, dozvedeli sme sa, že ste v súboji mali víťazstvo na dosah ruky, ale že ste sa vzopreli vziať kráľový život. Povedzte prečo. Ani sám neviem, veličenstvo. Ale nemal som to srdce. Obávam sa, že nejaký trest,
ktorý mi teraz uložíte, nebude pre mňa dosť tvrdý, aby otúpil tú neznámú bolesť, ktorá zviera moje vnútro. Prepáčte, otecko. Prepáčte. Prepáčte, otecko. Prepáčte. Prosím o odpustenie. Majúc na pamäti vašu odvahu, tento raz výnimočne upustíme od toho, aby sme vás odsúdili na smrť. Vašim trestom za zbabelosť bude doživotné odlúčenie od sveta v samote hradnej veže. Odveďte ho. Ako to, otecko? Len nie grófa z Waldorfu odpravia. Je to jediná možnosť, aby sa opäť vrátila ako Fantagiro. Generál, vráťte sa. Rád by som vám niečo povedal. Stojte! Kto ste? Hej, vy tam! Povedzte, kto ste! Ideme za vašim panovníkom. Som kráľ Romualdo. V poriadku, môžete prejsť. Počkajte! Počkajte! Som najstaršia dcéra jeho veličenstva a prikazujem vám, aby ste ustúpili. Chcem sa s odsúdeným porozprávať medzi štyrmi očami. Nepokúšaj sa ma zachrániť, Katarína. Dostala som, čo mi patrí. Počuj, len čo budeš celkom sama, užiješ tento nápoj. I hneď upadneš do hlbokého spánku, do takého, že si každý bude myslieť, že si mŕtva. A nikto na svete ťa z neho nepreberie. Budeš spať celý mesiac. Po okolí sa ich hneď rozchýri, že grof z Waldorfu umrel a že sa princezna Fantagiro vracia konečne z dlhej cesty domov. Lenže práve Fantagiro z Babelo zradila, nie grof. Grof z Waldorfu bol silný. Grof si počínal dôstojne. Ten uchránil svoju česť. Storakým spôsobom ste nás oklamali, generál. Nečestným podplácaním tých dvoch šalbiarov vohnali ste náš ľud a našich mužov do dlhej nezmyselnej vojny. Z túžby pomoci a bezmedznej ctižiadosti. Za tieto poklesky odsudzujeme vás. Nie, ja som náš ľud nepodviedol. Boli ste to vy. Nebol to môj nápad, aby vaša dcéra... Prichádza kráľ Romualdo, barón Ivaldo a gróf Cataldo. Hotovo, Karolína. Už som všetko zariadila. Veličenstvo, prišiel som, aby som vám odovzdal, čo patrí vám. Viete, že gróf z Waldorfu ma v súboji porazil. Ako porazený vkladám svoj osud i osud môjho ľudu do vašich rúk. A ešte niečo. Buďte, prosím, láskaví k môjmu ľudu. Nezaslúži si ani neslobodu, ani zdieranie. A čo sa týka mňa, môj život už nemá ďalej zmysel. Váš bojovník ma porazil a potom mi daroval život. Ak chcete, završte jeho dielo, veličenstvo. Gróf z Waldorfu už piká za to, že svoju povinnosť nevykonal tak, ako mal. A čo sa týka vás, král Romualdo, verím, že moje rozhodnutie trošku bude primerane dôstojné, spravodlivého a nezaujetého kráľa a vladára. Vzhľadom na odvahu, ktorú ste tak nebojaci preukázali... A ten, na ktorom ideš nechať oči. Ale predovšetko to je, hádam, náš priateľ, nie? Ste pred nás predstúpili s tým najlepším úmyslom a dobrou snahou. Nazdávame sa, že si ctený král Romualdo zaslúžite nielen moje prepáčenie, ale predovšetkým česť spravodlivo vládnuť svojmu ľudu naďalej. Ale predsa, aby sme zabezpečili dlhotrvajúci mier,
medzi našimi krajinami či ríšami. Bude pre mňa potešením, ak sa rozhodnete vyvoliť si jednu z mojich dcér za svoju manželku. Pravda iba v tom prípade, ak budú súhlasiť. To sú moje podmienky. Buď ich príjmete, alebo vyhlásime novú vojnu. Ďakujem, vaše veličenstvo. Prejavili ste sa ako nanajvýš veľkorysí. Ale nemám ani ten najmenší dôvod viesť s vami opäť vojnu. Práve že máte, kráľ! Nemáte ani potuchy, ako strašne vás náš panovník pokoril. V skutočnosti je udatný grof z Waldorfu jeho vlastná... Tvoja odmena, generál. Generál. No tak. Trochu stvrdol. Á, skamenel. Naozaj skamenel? Postavme ho do záhrady. Ešte aj myš mi bude rozkazovať. Aká si namyslená. Ja som tvoja priateľka. Už si na mňa zabudla? Naozaj si hrdá. Neviem, prečo som s tebou strácala toľký čas. Prečo si ma pustila k jazeru samu? S tebou by som toľko chyb nenarobila. Ale veď si neurobila nejakú chybu. Že si poslúchla hlas svojho ľudského srdca, nie je chyba. Čo ty, húska, vieš o ľudskom srdci? Viac, ako si vieš predstaviť. Maj sa dobre, Fantagiro. Odchádzam. A navždy. Vy, rytier? Naozaj si si myslela, že ťa nechám bez pomoci? Toto je moja prvorodená dcéra, Katarína. Žena, po akej túžim. Môj oddaný priateľ Cataldo sa mi zdôveril, že od prvého okamihu, ako zazrel vašu dcéru Katarínu, podmanila si jeho mužné srdce svojím múdrym vystupovaním a krásou. Preto si dovolujem požiadať vás v jeho mene o jej ruku. Povedzte áno, otecko. Otecko. Áno. Tvoje šťastie mi nadovšetko, preto súhlasím, Katarína. A toto je moja druhá kráľovská dcerka, prekrásna princezná Karolína. Dala by si svoju... Prihovor sa aj za mňa, Romualdo. Nie, otecko. Ale ak dovolíte, ponúknem ju baránovi Ivaldovi. No už keď je to tak... Myslím si, že je zbytočné strácať čas rečami. Čo si o tom myslíte, kráľ Romualdo? Súhlasím s vami. A svoj trón prenechávam vám dvom. Verným priateľom. Tieto dve svadby upevnia pokoj a mier v našich ríšach. A to navždy. A teraz buďte taký láskavý a dovolte mi odísť. Ocko, mohol by si vziať Fantagiro? No, to by mohol, len či by ju chcel. Nie, vaše veličenstvo. Nie? Ďakujem, ja sa nikdy neožením. Nikdy. Navždy som stratil svoje srdce.
Ale veď vy Fantagírov vôbec nepoznáte. Je rozprávkovo krásna, múdra, veselá a... Čo som to spravila? Rýchlo, poďte so mnou. Nie, len poďte, musíte ja mi pomôcť. Nejde o to, či o ňu stojíte. Pomôžte mi ju zachrániť, Romualdo, rýchlo. Od tejto chvíle máš svoj osud vo svojich rukách, Fantagiro. Onedlho sú tu. Ak Romualda nelúbiš, vypí nápoj zabudnutia. Ľúbim ho, lenže... Zopakuj to ešte raz. Čo si to povedala? Ľúbim ho. Áno, ľúbim ho. Ale je to strašné. Netráp sa už pochybnosťami. O chvíľu je tu. Ale veď sa pozrite, ako vyzerám. Ah, aj o to sa postarám. Len sa neboj. Aby som bol presný, nebudem to práve ja. Biela vila z lesa. Správne. A tvoja húska a biela myška. Vždy som to bola ja, dokonca aj bielý rytier. Čas beží, tak už nehovorme o mne. Čaká nás ťažká úloha. Pravda je taká, že nevyzeráš veľmi vábne. No nič to. Pokúsime sa o dokonalú premenu, dobre? Áno. Počkajte. Ak vašu sestru treba naozaj len zachrániť, urobím to veľmi rád. Ale oženiť sa vôbec nemienim. Nikdy by som to dievča neľúbil. Moje srdce už dávno... Vyčkajte, kým ju uvidíte. Prišli sme neskoro, ale od toho nápoja mala iba tuho zaspať a nezmiznúť. Nezmizla som, Katarína. Prečo sa červenáte? Ešte nikdy som nepoboskala muža. Bol to môj prvý bosk. Od dnešného dňa vám už nebude vládnuť kráľovať iba kráľ, ako to bolo po stáročia zvykom. Pretože kráľovstvo sa rozdelí. Rozdelí sa medzi moje céry a ich manželov. Obidve ríše, ktoré po celé stáročia proti sebe nevedno prečo bojovali, sa zjednotia do jednej krajiny. A časom medzi našimi dvoma zámkami vyrastie kvitnúce mesto. Bude v ňom prekvitať porozumenie a láska. A k tomu prispiejete aj vy, a nielen vy.
ale aj vaše deti a potom deti vašich detí. Ako mnohí viete, ja som bol skôr kráľom vojny. A práve to je dôvod pre moje rozhodnutie vzdať sa tejto koruny a pobrať sa preč. Poberiem sa do širého sveta a budem rozprávať svoj príbeh. Môj príbeh bude posolstvom mieru. Kráľovský trón však nezostane dlho prázdny. Kráľovná Karolína a kráľ Ivaldo. Dnes si ešte krajšie, ako si bola včera. A zajtra mi Ivaldo zasa povieš to isté. Prichádza kráľovná Katarína a kráľ Kataldo. Spolu zvládneme aj ťažké prekážky, ktoré na nás čakajú. A ak sa nás zmocnia pochybnosti, poradíme sa so svojím ľudom. Ľud rozhodne a čas ukáže, či sme hodní kráľovského trónu. Prichádza žena, ktorá svojou odvahou a čistou láskou zvíťazila nad vojnou. Kráľovná Fantagiro. Mladá kráľovna je vonku, zachraňuje husy. Chceme kráľovnu! Dovolíte, dámy. No tak dámy, prosím vás, ustúpte. Koľkokrát som vám už povedala, že husy sa nesmú jesť. Nepoznáte zákon, ktorý som vydala na ich ochranu? V zákone sa predsa jasne hovorí, že husy nie sú vhodné na jedenie. Bude bitka, ak ešte niekoho z vás prichytím, ako chytá hus, aby ju upiekol. Romualdo, ako to, že ste všetci tu? Alebo ste už predsa len začali? Myslela som, že sa už zmenila. No to by bol zázrak. Zmenila som len svoje chyby, nie svoje prednosti. Poučala som mládencov, aby sa pridržali mojich zákonov. Aj to je súčasť panovania, nie? Dnes sa vládne celkom inak. Musíš byť prítomná, ak sa radíme. Viem, ale v čom spočíva prednosť takého početného vládnutia? Ak vždy všetci rozhodujeme o tom istom? To je na zamyslenie. Pozorúhodný názor. Ale práve tento raz je tvoja prítomnosť, tvoja účasť, priam nevyhnutná. Kráľovská koruna je iba jedna. A náš ľud ju chce vidieť na tvojej hlave. Oh. Počuješ to? Ešte aj tie husy sa tešia.